som mal priblížiť a opísať pôsobenie asociácie zamestnávateľských zväzov a združení Slovenskej republiky na Slovensku. Treba povedať, že počiatky činnosti tejto organizácie sú niekde v 90. rokoch, keď v 89. prišlo k zmene spoločenského fungovania na Slovensku. Vytvorila sa pluralita politických strán a tým pádom začali fungovať aj zamestnávateľské a zamestnanecké organizácie, tak ako je to v ostatnej Európe zvykom. A tak vznikla aj asociácia zamestnávateľských zväzov, najprv ešte v prežívajúcej Federálnej republike boli tieto zamestnávateľské organizácie na federálnej úrovni s Českou republikou od roku 1993. Samozrejme, keď sa osamostatnila Slovenská republika, vznikla asociácia. Ako jediná reprezentantka zamestnávateľských zväzov tvorili sa samozrejme oborové zväzy, ktoré sa združili do asociácie a v tripartite zastávali jednotný názor tých zamestnávateľov, ktorí reprezentujú vlastne ten zamestnávateľský stav na Slovensku. Najprv to boli zástupcovia aj štátnych podnikov z veľkej časti, potom jak sa privatizovalo, jak vytvárali sa podnikateľské subjekty samostatné, tak sa jednoducho štruktúra týchto zamestnávateľov zmenila. Každopádne treba povedať, základný cieľ je hájiť záujmy týchto zamestnávateľov tak, aby sa na Slovensku podnikalo korektne, dobre a tým vytvárali pracovné miesta a lepší život. Tak treba vidieť samozrejme vývoj v celom kontexte, nie len od vstupu do eurozóny, keď teda mám porovnať ako vývoj mzdových podmienok na Slovensku, pretože nejakým spôsobom vyrovnávanie sa s ostatnou Európou Slovensko v 90. rokoch malo veľký deficit mzdového ohodnotenia jednotlivých pracovníkov. Tento deficit na jednej strane vyrovnať, na druhej strane prispôsobiť tomu produktivitu práce, to bolo celé to pnutie a diskuzia o tejto téme. Samozrejme, že ten zamestnanec chce byť hodnotený tak, ako každý iný zamestnanec v ostatnej západnej Európe, ale k tomu samozrejme musia zodpovedať aj ostatné podmienky. A samozrejme, my zamestnávateľia vidíme v neposlednej rade aj tú konkurencieschopnosť takéhoto ohodnotenia. A tá diskusia okolo mzdového ohodnotenia, najmä také vypäté hraničné termíny, ako je minimálna mzda, priemerná mzda, to sú témy, o ktorých sa v tripartite diskutuje od vzniku teda tej tripartity. A eurozóna bol len jeden medzník, ktorý samozrejme pomohol, treba povedať, aj tým, ktorí poberajú minimálnu mzdu, lebo prechod slovenskej meny do euromeny bol pomerne vysoko nastavený. To znamená, už len z tohto prechodu minimálna mzda na Slovensku stúpla. A stúpa ďalej, pretože je to skôr politická otázka ako otázka skutočného odzrkadlenia produktivity práce a ekonomiky. Takže zamestnávateľia sú tu s tým vývojom nie celkom spokojní. Na druhej strane chápeme oprávnené požiadavky zamestnancov, ktorí samozrejme vždy chcú mať čo najvyššiu a najlepšiu mzdu. Keď by som k tejto otázke sa vyjadroval, ako hodnotím Slovensko
po vstupe do eurozóny, že či to má výhody alebo nevýhody. Nemôžem odpovedať generálne za každého, pretože i v radoch zamestnávateľov sú rozdielne názory. Niektorí bezvýhradne súhlasia s tým, že bol to dobrý krok a trvivo prevažujú pozitíva nad negatívami. Nie všetci zamestnávateľia a podnikatelia zdieľajú tento názor, ale väčšinovo treba povedať, že vstup Slovenska do eurozóny bol dobrým krokom. Stabilizoval Slovensko v exportnej pozícii. A ja keď môžem hovoriť aj za skúsenosť postrehov zo zahraničných podnikateľov, ktorí prišli podnikať na Slovensko, s ktorými som sa stretával i v čase, keď som zastával pozíciu ministra hospodárstva, tak väčšina veľvyslancov hodnotí to, že Slovensko prešlo na euro z pohľadu vstupu zahraničného kapitálu ako stabilizujúci prvok, ako prvok, ktorý Slovensku prináša tú výhodu, že sa sem podnikatelia radi orientujú a radi tu rozvíjajú svoj biznis. To znamená, že generálne môžeme povedať, že Slovensku vstup do eurozóny pomohol. Pomohol aj určitej disciplíne, ktorú musí Slovensko plniť, čo nie je vždy príjemné, ale v konečnom dôsledku si myslím, že mala by takto sa správať celá Európa, čo nie všetci členovia eurozóny robia. Sú to veľké krajiny, ktoré tým, že sú veľké, sa im všeličo prepáči. No a sú to malé krajiny, ako napríklad Grécko, ktoré pri vstupe do eurozóny nesplnili si všetky úlohy tak, jak mali, a tie dôsledky toho poznáme všetci. To je samozrejme veľmi zložitá otázka, pretože neexistuje nejaký generálny recept na to, ako prilákať zahraničných investorov, pretože častokrát sme svedkami nejakého naháňania sa, vytvorenia stimulov, poprípade nejakých finančných motivácií pre tých investorov, a nie je to dobré. Stále zotrváva obava, že keď ten investor vyčerpá túto odmenu alebo nejakým spôsobom túto finančnú pomoc, tak odíde alebo bude hľadať v konkurenčnej krajine nejakú výhodu. Preto treba vyberať také formy pomoci a vyberať si také firmy, ktorí majú istotu, že tu zostanú, že nevsadia len na tú pomoc a tú výhodu, ale vsadia aj na to, že je tu kvalitná infraštruktúra, vzdelané obyvateľstvo, dobrá pracovná sila pripravená na to zvládať tieto veci a v neposlednej rade na infraštruktúru, v ktorej máme stále ešte veľké rezervy. A osobne si myslím, že keď ste položili otázku, alebo keď si položíme otázku, že čo by teda vláda mohla robiť, tak to je to určite investovať do infraštruktúry a do vzdelania. Keby som mal spomenúť spoluprácu Asociácie zamestnávateľských zväzov a Taliansko-slovenskou obchodnou komorou, je táto spolupráca už niekoľko rokov na nadštandardnej úrovni. Je snáď prvou medzinárodnou obchodnou komorou, ktorá vstúpila ako člen do Asociácie zamestnávateľských zväzov, a už tento počin hodnotím ako veľmi prospešný, pretože sa prehlbila diskusia, prehlbila sa spolupráca Taliansko-slovenskej komory s asociáciou a tým pádom so všetkými podnikateľmi. Na počiatku sme robili aj množstvo akcií, ktoré zbližovali jednotlivých podnikateľov
A to nie len veľké firmy, ktoré sú samozrejme vlajkovými loďami Taliansko-slovenskej obchodnej komory, či sa to jednajú Slovenské elektrárne, alebo VUB banka, alebo iné. Je tu každopádne rád malých podnikateľov, ktorí s týmto vstupom komory do asociácie mohli si urobiť mnohé osobné vzťahy, osobné kontakty a tak proste sa zaradiť ďaleko lepšie do podnikateľského prostredia na Slovensku. Myslím, že aj kvôli tomu sa talianským podnikateľom na Slovensku darí, možno viac ako ostatným, pretože táto integrácia je pre nich dôležitá. A samozrejme pre slovenské podnikateľské spektrum je dôležitý takýto partner, ktorý má aj skúsenosti, niekedy dokonca aj také, by som povedal, pragmatické, keď sa my trápime, že ešte sme neni tak, jak na tom západe pred 50 rokmi, tak sa dozvedáme, že už sme ďalej, že v tom Taliansku to niekedy je ešte ďaleko horšie ako u nás. Takže nakoniec táto ľudská výmena je veľmi dobrá a myslím si, že o ňu sa môžeme opierať i do budúcna. A čo by sme zlepšili? No možno, že aj trošku sa vrátiť k tej intenzívnej spolupráce, ktorá bola v čase vstupu Taliansko-slovenskej obchodnej komory do asociácie.